Dámy a páni, pokračujeme ďalej v tejto fantastickej karte. Čaká na súboj, ktorý práve nahradil súboj Terky a Priscily a bude to zápas Roberta Pukača, Roberta Kokyho, ktorí sa dostali do tohto boja len 2 dní pred touto akciou. Piratík, jedno veto, ako hodnotíš tento zápas? Zaujímavý zápas nás čaká, dá sa povedať, legendy slovenského MMA a pár ako šampióna Roberta Kokyho, takže poďme si pozrieť ich nástupy a pustíme sa do zápasu. Let's go! Ako sme sa vyjadrovali, Robert Kokyho má na konte aj 3 zápasy v Bernáku. Dvakrát z toho dokázal zvíťaziť. Dnes si zobral na paškal Roba Pukača, predtým bojoval s Babom Jagom v MMA. Dokázal vyhrať napriek diskvalifikácii Babu Jagu. Robo ale ukázal veľkého bojovníka, je to tvrďák, ktorý má za sebou viac súbojov, ako môžeme konštatovať v tej štatistike, pretože absolvoval aj niekoľko boxerských zápasov. Je to tak, Roba Pukača sme zase naposledy videli v zápase s Matušom Koholtom. Má oktagón 40. 7! V Bratislave to už si nedohorím. A dobre, že? Pamäť jak rybička. A tu ho máme, diamantový čávo. Je to tam. Robo Pukač vyhral vo Fight Night Challenge nad Marekom Bartlom vo veľmi vyrovnanom zápase, kde to bolo skoro o takom pocite a oku rozhodcov, ktorí sa priklonili na stranu Roba. Robo je technický zápasník, má na konte 16 víťazstiev v MMA, je domácou legendou. Diamantový čávo sa potuloval v okolí práve štadióna, na ktorom sa nachádzame. Je tu ako doma, pozná tu každý centimeter a uvidíme, či mu to pomôže aj dnes v súboji s Robom Kokym. Robo je pohodiak, dobrý klávan, ktorý to dokáže v ringu vždy rozbaliť na 100%. Ja som zvedavý, kto bude tlačiť, lebo Robo hovoril, že v tomto zápase musí tlačiť práve on. A vieme, že Robovi vyhovuje tá situácia, keď udiera s kontraúderov, keď ide dozadu, keď si podsúva, keď sa točí okolo súpera, tak som zvedavý, či bude práve Robo ten, kto tlačí. Ja si nemyslím, že Robo zase nejak strašne zmení ten štýl. Bude možno, že byť stále v dosahu svojho súpera, nebude to výrazne taký tlak, že by ho pretlačal a týmto štýlom. Robo si myslí, že je technickejší, je výborný kondičkár, má na svojom konte neskutočne veľa ťažkých zápasov, takže ja si myslím, že Robo Pukač má všetko na to, aby v tomto zápase zvíťazil. Vidíme tu vek 31 rokov, Robo Pukač 40 rokov, Kokyho. Dámy a páni, 7. zápas večera je vypísaný v otvorenej váhe na 3x3 minúty. V modrom rohu zástupca Tomáš Bilišič Akadémy Nové Zámky, ktorý má 30 rokov, 186 cm. V MMA má na konte 4 výhry, 4 prehry. V Barnacle absolvoval 3 duely a 2x zvíťazil. Jeho meno je Robert Kokyho. Jeho súperom v červenom rohu bude domáca legenda MMA, ktorá má 31 rokov, 180 cm a na konte 16 výhier, 12 prehre v MMA. V ringu FNC už absolvoval známy bojovník oktagonu, jeden duel a na konte má jedno víťazstvo. Jeho meno je Robert Diamantový Čávo Pukač. Rozhodcov zápasu bude Peter Bačkor. Robert Pukač, jasný favorit s kurzom 1.14, Robert Kokyho 5.45. No uvidíme, či sa Kokymu podarí ukradnúť ďalší vzácny skalp.
na československej scéne, čo sa týka toho MMA? Áno, keď niekto kričí z publika Robinho, tak to môže byť motivácia na obidve strany. Áno. vieme, o čo ide. Tak som zvedavý, ako si Robo Koky, budeme volať radšej Koky, poradí s touto veľkou výzvou. A práve to, čo Robo hovoril včera, tak aj platí, že Robo ide tlačiť a Robo chce byť, samozrejme Pukač chce byť ten, kto bude vyvíjať ten tlak v zápase. No, Robo zatiaľ, Pukač začal aktívne. Pukač s Marekom Bartlom šiel vôbec prvý zápas v boxe v rámci svojej kariéry. Koky sa toho zatiaľ vôbec nezlakol. Koky s prestrelkami nemá problém, ale skôr je otázka, či dokáže na tú Pukačovú presnosť dlho odpovedať. A videli sme aj s Babom Jagom, že tá fíza bola problém v tom zápase MMA. Pukač mu preto bude chcieť určite vystaviť ďalšiu skúšku aj z pohľadu fízy. Je to tak. Aj keď treba priznať, že Baba Jaga tam vyzerá výrazne ťažšie a tá práca na zemi určite takisto si zobral svoju daň na tej kondícii pre Kokyho. Ale je to troška iné odoberanie energie, s tým súhlasím. No jasný. A v každom prípade vieme o Robovi, že kondične je vždy veľmi dobre pripravený, takže mohla by to byť jeho domena v tomto zápase, aj keď samozrejme ideme na 3x3 minúty, takže bude to musieť udržať aj vo vysokom tempe. Pekná predná zadná odroba. Robo rovnako s Ferom Fodorom sú stále v príprave, to znamená, že nerobilo im problém naskočiť respektíve Robovi do tohto zápasu. I Fero Fodor by bol asi ready, lebo obaja naozaj sú známi tým, že stále druhá, ale v podstate aj ty. Tak každý profišportovec si myslím, že je stále v tréningovom procese, že nevie z toho len tak vypadnúť. Rýchla otázka, už keď sme tu pri Robovi Pukačovi, ktorý je teda tvárou oktagonu. Keď si mal pocity, keď sa hral ten medailón tvojho zápasu s Carlosom? Ten zimomriavky, to je vždy tak. Myslíš s Carlosom, tak? S Carlosom, no. Určite, zimomriavky sú tam, je to zápas, ktorý je dlho vo... Akože, tak sa to povie? Dlho, jak? Neviem, čo chceš povedať? Že tu je dlho. Carlito? Ne, Carlito, že ten náš zápas spoločný je to dlho v hre. Že sa preťahuje ten zápas. A treba to ukončiť v tomto prípade. Treba, aby to dopadlo. Tešíme sa na to. Tešíme sa na koniec decembra. A veríme, aspoň teda, ja to tak neskromne poviem, že verím, že dva tituly pôjdu na Slovensko v rámci toho večera. Druhé kolo je pred nami, zatiaľ zápas s Ferom Robčo, Pukač toho natriapal viac než dosť, Robokoky reaguje dobre, ale je to taký jeden level zatiaľ pre Pukača naviac. Vidíme aj z týchto highlightov, že to tam potriapal hlavne Diamantový Čávo. Áno, môžeme povedať z tých opakovaných záznamov, že nič nebezpečné pre Kokyho, ale bola to taká Robová dominancia. Vidíme, že na Roba Pukača išiel ten kurz ešte výraznejšie dole, 1.07, Koky 7.87. Rob Kokyho aj Denis Gonzala, ktorý aktuálne už odchádza z ringu, veľmi skúsený zápasník, ktorého ste mohli vidieť aj v zápasoch s Denisom Farkašom zo Spartakusu. No hovorím, že je to také double pozbudenie, výborné Robo. Áno. Ono je to meno, ktoré sa často nestretáva v spoločnej miestnosti, ale keď sa to stane, tak
Je to ešte veľký gól. Vlastne aj ty si môžeš myslieť, že teba pozbudzujú. Veď toto hneď komentujem rýchlejšie. Pukačové údery idú cez kryt, naopak Koky udiera do krytu Pukača. To je dôležitý signál aj pre rozhodcov. Áno, veľmi dobrá robota aj od toho diamantového čala, že tie ručičky sú pekne hore a pekne tie údery všetky chytajú. Disciplinovaný súboj zo strany známeho MMA zápasníka. Pekne sa sústredí na tie spotky, tým, že Koky drží tie lakte vysoko. Na tie spotky je tam priestor a Robo Pukač to pekne využíva. Keď to Koky zobral, tak určite vedel, že sa bude v zápase cítiť často veľmi zle, pretože... Oj, teraz tam Robo Pukač pritvrdil. Pukač je veľmi technický, veľmi strategický zápasník. Opäť veľmi dobrý spodok, ktorý si bere svoju dáň na tom kyslíku. Oha. Lukáš teraz Kokyho dostal do rohu. Minúta do konca druhého kola, no a Robo začína dominovať v tom zápase výraznejšie. Opäť veľmi dobrý spodok z prednej ruky. Opäť teraz predný spodok, priskočený zadný tapačik. Lukáš to stále viac a viac, dá sa povedať, že zvláda v zmysle bodíkov hrať na svoju stranu. Aj keď Koky útočí, nie je vôbec pasívny. Ale práve tá obrana dovoluje Pukačovi viac zasahovať. Výborná obrana, výborný dvojkryt do Roba Pukača, naozaj málo čo mu tam prejde cez tie ruky. Takže vlastne neutralizuje každý ten výpad Kokyho a naopak dobre boduje, nachádza tam tie miestečka, hlavne na tie spodky. Potom sa tam zavariuje nejaký vrch, ktorý trafí, takže Robo zatiaľ si ide opäť pekne zadná, predný spodok. Pekné kombičko od Roba Pukača. Pekný uhy, dva háky priskočené. Diamond veľmi dobré, veľmi dobrá reakcia. Opäť vidíme tie robové Pukačové presné zásahy na odkryté miesta a tu zase to, čo sme spomínali, že každého Kokyho útok vlastne končí na robovom dvojkryte. Ideme do posledného kola. Robo Pukač 1-0-1, Robert Koky 13,8. Pukač stále v podstate pokračuje v tom svojom štýle. To je presne jeden z tých najmenej príjemných zápasov pre borca, ktorý chce útočiť. Ktorý to chce robiť, ale nič. Koky je zatiaľ tým štýlom Pukača vymazaný, absolútne. Presne, Robovi to dneska Pukačovi veľmi sedí. Sadlo mu to, ak... pokrivka na hrniec.
naozaj je v tom zápase dominantnejší, signifikantnejší. Vlastne nejaký čistý úder, ani neviem, či padol na ňo zatiaľ. To je veľmi hladké, to je naozaj. Čistý box, čistý... V mysle tých úderov, útokov, teraz vyštihol smerovanie Kokyho dopredu. Pekne s zadným úderom do tej kontry. Tak ja si spomínal, naozaj ten Robo Pukáš je týmto zápasom jak nož maslom. Opäť dva predné háčiky. Takisto aj Koky háky, ale zase tá zmena. Všetko Robo chyta do krytu, Pukáč. V defenzíve je neomilný a veľmi presne. Utočuje dopredu, tak ako v tomto štýle. Predná hlava, predná spodok, opäť hlava. A bodíky píše jasne na svoj bodový papierik. ...28 sekúnd do konca tohto zápasu. Koky toho veľa zniesol. Ale Pukáč absolútne hladkým šílom končí aj zatiaľ tento zápas. Aj keď Koky toho chce potriapať veľa, ale je to ako do mechu. Oh, 15 zadná od Pukáča. No a máme po zápase, tu o víťazovi je asi jasné. Robo Pukáč to pekne zdominoval. Roberta Kokyho viac menej do niečoho nebezpečného nepustil. Fabrik 4, 21. Dámy a páni, máme tu výsledok 7. zápasu. Na body 3-0 vyhráva Robert Diamantovič Hávo Pukáč. Chalani, ešte ma nechajte rozhovor, potom kľudne dajte fotečky. Povedal by som Roberto, ale sme tu znova traja. Je to tak, už sa nám teraz stalo na sídlisku a spomíname to dokola, teda ja to spomínam stále v príbehu. No ale vráťme sa späť do zápasu. Robčo, fantastický výkon z tvojej strany, úplne čistý, bez nejakých väčších problémov, všetko si kryl, každý úder supera. Myslím, že tam neprešlo pomaly nič, aj keď Robo útočil, bol aktívny. Ako si to videl ty? Ale jedna, dva, akože údery tam prešli, podľa mňa takisto mu nevyhovovalo, že to je vo veľkých rukavicách a mne to bolo trochu veľké, že až sa mi miestami ťažko presadzovalo, už som zvyknutý z tých malých a však Robo ešte aj z toho Bernáku, tak bolo to také iné, ale zároveň som mal pocit, že sa aj viacej môžem zabaliť aj trošku dopredu, lebo zas tých úderov neprejde toľko, ako keď je to s malými rukavicami, takže perfektná skúpesenosť. Ďakujem súperovi, hlavne ďakujem Fight Night Challenge, toto je brutálna akcia, moc si toto užívame, akože vážne sa tu bavím, dúfam, že aj vy, přátelé, a to je celé. Ty si mi včera hovoril, že budeš tlačiť, že to bude troška iný performance z tvojej strany a aj to tak bolo, pretože si od začiatku zápasu naznačil, že pôjdeš dopredu, že budeš skúšať Roba nachytať nejakým úderom. Rozmýšľal si nad tým, že by si ten zápas chcel ukončiť pred limitom, alebo to bolo čisté také, že si idem zaboxovať a zabaviť sa? Vieš čo, akože tlačiť som musel z toho dôvodu, že Robo je vyšší, takže ako keby nemal som moc jak z ústupu, to zase nejsou oni, Gervonta Davis, takže musel som tlačiť a...
ale takisto akože ten tlak bol opatrný z tvrdého dvojkrytu, z dobrej defenzívy, lebo akože ja som Roba nejak, viem, že ľudia to mali nejak veľkého favorita, ale Robo je veľmi kvalitný borec a ja som to vedel, že to nebude zadarmo, takže ja som k tomu pristúpil dôsledne, takže áno, musel som tlačil som, chcel som si to aj to vyskúšať, lebo väčšinou ja som ten fighter, ktorý je ten pohyblivejší, tak teraz som aj veľa pracoval na tom a som rád, že sa to podarilo. Z pohľadu tvojho MMA mi nedá otázku, ako si na tom teraz, kedy ťa môžeme možno vidieť v ďalšom zápase? Ťažko povedať, myslel som si, že by ešte mohla padnúť na konci roka táto O2 Arena teraz, čo je v Prahe, ale nikto ma nekontaktoval, takže to nič. A ja už som potom zhodnotil, že tak už tento rok nechám tak, že už si to akože ten december tak doodpočívam a že začnem od budúceho roka a do toho sa pritrafilo toto. Takže ten oddych následuje až teraz a MMA by som chcel až niekedy na začiatku budúceho roka. A super a toho Broža, more, furt je zranený, vymýšľa, ale teraz už tam dáva, trénuje, vymýšľa, furt pičoviny, podľa mňa nie je ani zranený, tak neviem, kde je tento Marot, dúfam, že niekde už je zrelý, lebo furt dáva, ne, ty si mi hovoril, že dáva furt storky, ak trénuje a on povie, že je zranený, tak čakáme Míru Broža, dúfam, že sa vyjadrí, toto je odkaz do OKTAGONu, že povedzte mu prosím niečo a niekedy na začiatku budúceho roka by sme mohli ísť na to. Roberto, ďakujem veľmi pekne aj za informácie, ktoré sa týkajú všeobecného rozhľadu bojových fanúšikov. Robo Koki, tebe chcem poďakovať za to, že si zobral tento zápas na poslednú chvíľu s Robom Pukačom. Ako si sa v tom zápase ty cítil, pretože to pôsobilo miestami, takže chceš, ale jednoducho sa to nedalo prebiť ten kvalitný kryt. Tak pre mňa je to v prvom rade čest a podsta zápasiť s niekým, ako je Robo Pukač. Skúsený MMA-kár, zápasník, československej MMA scény veľmi známy. Takže v prvom rade sa tomu teším. V druhom rade som rád, že som dostal túto možnosť boxovať na tomto fantastickom galavečeri a beriem to ako obrovskú skúsenosť. Cítil som sa dobre, však ale mal kvalitne natrénované, však všetci vieme, to je jeho život, trénuje celé dni. V rohu mal Ferryho Fodora. Som rád, užil som si to. Zaboxoval som si dobre a ďakujem za možnosť sa tu predstaviť pred toľkatými ľuďmi a fantastickým publikom, takže som rád. Ďakujem pekne. Dámy a páni, to bol zápas, ktorý chlapci naozaj zbuchali práve Robo Pukaža, Robo Koki na poslednú chvíľu. Ďakujem pekne. Obrovský potlesk pre Roba Kokio a Roberta Diamantového Čávo Pukaša. Ďakujem pekne a pokračujeme ďalej.